Sledujete 30 tvári, ktoré práve dnešným dňom vstupujú do rádov maturantov a vzdialujú sa tak bránam najkrajšieho obdobia života, detstvu. Teraz sme tu, v poslednom a rozhodujúcom maturitnom ročníku, v ktorom nás čaká maturita a tá je kľúčom do vysnívaného sveta dospelých. Je ale otázkou, či skúškou dospelých a naozaj dospejeme. Byť zdravotníkom je povolanie, ktoré si vyžaduje nielen vedomosti a zručnosti, ale aj veľké srdce a empatiu. V tejto profesii je dôležité pamätať, že každý deň prináša nové skúšky, ale aj možnosti urobiť svet o trochu lepším miestom. Naša dôvera vo vás rastie každým dňom a vieme, že so srdcom a odhodlaním, ktoré ste ukázali, dokážete veľké veci. Želám vám úprimne, aby ste na ceste vždy našli silu pokračovať, aj keď to bude náročné. Aby ste nikdy nestratili túžbu učiť sa nové veci a zlepšovať sa. A predovšetkým, aby ste si uchovali ľudskosť a lásku k povolaniu, ktoré ste si zvolili. Nezabúdajte na svoje hodnoty, na to, čo ste sa naučili a buďte hrdí na to, kým ste. Užite si túto chvíľu, lebo je to váš večer. Lastovičky moje štebotavé. Už 2. septembra 2021, keď ste vstúpili do prvej PSA, som vedela, že to nebude ľahké. Áno, myslela som si ľavou zadnou, že už ma nič neprekvapí. Ako veľmi som sa mýlila. No nevyčítam a nehnevám sa. Všetko, čo robím, robím s najlepším vedomím a svedomím, najlepšie ako viem pre vaše dobro, bez úmyslu vám uškodiť. Kvet sa otáča za slnkom. Vy buďte pre svojich pacientov slnkom, ku ktorému sa budú otáčať a ktorému budú stále žiariť oči plné pochopenia a nehy. Ďakujem, že ste. Mám vás rada.